Roman, ja som veľmi rada, že si prišiel natočiť pre členov Grow Clubu niečo o sebe a že s čím sa na teba môžu prípadne obrátiť. Tak možno by sme začali, aj keď teda firma Svan je podľa mňa asi hodne známa, tak určite sa medzi tým veľa vecí zmenilo, keďže viem, že už práve oslavujete 25. výročie, tak by si mohol povedať, že o čom je aktuálne Svan a možno aj tvoja pozícia v rámci Jasné. Svanu. Tak ďakujem veľmi pekne, že mám vôbec túto možnosť sa takto porozprávať a predstaviť aj trochu firmu. Áno, je to tak, že Svan je slovenský telekomunikačný subjekt. Pôsobíme na trhu už 25. rokom, čo je celkom pekná, slušná doba. Za tých 25 rokov sa toho naozaj veľmi veľa udialo. Firma vyrástla ako aj organickým spôsobom, že budovala nové služby, budovala sieť, predávala svoje služby klientom, postupne rástla v jednotlivých regiónoch, čiže my to tak voláme, že taký organický rast firmy sa dial za tých posledných 25 rokov, ale zároveň jedno z takých kľúčových DNA firmy Svania je to, že ako jeden zo subjektov sa relatívne veľmi venuje akvizíciám, a Svan ako taký vyrástol za tých 25 rokov aj vďaka tomu, že skupoval rovnako veľké alebo menšie firmy, prípadne sa s nimi spájal a takýmto spôsobom tiež rástol. A ja v Svane pôsobím, ináč 1. september začínam 8. rok, čiže už to bude 7 rokov. Čo to sa mi tu už podarilo teda spraviť, viaceré firmy pospájať. A dnešný Svan má 550 zamestnancov, čiže ono to na slovenské pomery sa javí byť stredne veľký podnik. Je to naozaj relatívne veľa zodpovedností. Ja teda pôsobím už 7 rokom na pozícii generálneho riaditeľa a snažím sa, aby sa firme darilo, aby tu robili spokojní zamestnanci alebo ľudia teda v prvom rade a aby firma napredovala, aby aj akcionári boli spokojní. Možno aspoň stručne, Roman, lebo nie každý je generálnym riaditeľom firmy s 550 zamestnancami, že čo sú potom tie tvoje hlavné úlohy v rámci tejto pozície? To je ináč super otázka, lebo ono to celkom variuje. niektoré mesiace je to úplný multižáner, ale keď by som to tak mal zatriediť na také 3 hlavné oblasti, tak jedna oblasť je taká úplne štandardná, že operatívno-prevádzkové riadenie firmy ako takej, čiže koordinácia rôznych riaditeľov, rôznych divízií, rôznych typov projektov na to, aby firma teda napredovala dopredu. A samozrejme, popri tom je očakávanie od akcionárov dodávať finančné výsledky podľa ich predstav. Takže úplne, že hlavná rola GR alebo akéhokoľvek riaditeľa vo firme je naplňať očakávania akcionára, ale na druhej strane, aby tá firma prevádzkovo fungovala čo najefektívnejšie, ale aby aj tí ľudia mali dostatok, volajme to, že aj motivácie, chuti do tej práce chodiť a aby sa vám to nerozpadlo pod rukmi, lebo môžeš robiť rôzne opatrenia, ktoré síce uspokoja akcionárov, ale na druhej strane im potom ostane poloprázdna firma s vyhoretými ľuďmi a to teda úplne, že fantastický výsledok nie je. Čiže je to taký ako keby balans medzi týmito oblastiami prevádzkovými, finančnými, koordinačno riadiacimi, keby som to takto povedal, alebo manažerskými, tak to je taká pomyselná jedna tretina a samozrejme ono to osciluje podľa toho, že čo sa v ten daný mesiac alebo kvartál ako keby deje. Druhá taká oblasť je, že každý z riaditeľov u nás má, volajme to, zodpovednosť za nejakú oblasť a ja teda špeciálne za tie posledné roky sa viac alebo najviac zo všetkého venujem buď to špecifickým projektom, ale hlavne projektom v oblasti M&A a to v skratke znamená mergers and acquisitions, alebo teda kúpy, predaj firiem alebo spájanie firiem, čo sú veľmi ako keby koncepčno-strategické, ale veľmi komplexné projekty na riadenie, ale aj na ich samotný manažment. A taká tretia je, že na to, aby všetko fungovalo a hlavne keď u nás máme viacero akcionárov v Svane, niekto sa musí naozaj starať takej aktivite, ktorá sa volá v praxi, že stakeholder management, alebo teda riadenie očakávaní a samotných, by som povedal, očakávaní jednotlivých akcionárov a pokiaľ s nimi nekomunikuješ dostatočne otvorene, neinformuješ ich o veciach, ktoré sú pre nich dôležité, ale aj pre teba dôležité, ale hlavne nesnažíš sa hľadať konsenzus medzi rôznymi názormi a pohľadmi na vec, na život, na perspektívu firmy, tak by to nikdy v živote dobre nefungovalo. Ako by si ty zadefinoval, že s čím sa na teba môžu obrátiť, kde sa fakt cítiš doma a chceš sa o tom baviť? Produktový management, marketing je niečo, na čom ja som vyrástol. Čiže síce sa tomu teraz
venujem len okrajovo, ale predsa je to stále jedna z vecí, do ktorej ja keď teda mám možnosť sa niekde zapojiť, tak sa rád do nej zapojím, lebo to je pre mňa stále ako keby alfa omega všetkého. Lebo keď máš dobrý kvalitný produkt a potom samozrejme ono to rastie ďalej, že ako ten produkt predať, ako to pozicionovať, s akými predajnými kanálmi robiť, čo je relatívne tiež robustná téma, ale ten product marketing management a go to market je téma, ktorá je naozaj veľmi dôležitá a podľa mňa v každej firme, takže toto je jedna z takých oblastí, kde teoreticky by som mohol vedieť niečo k tomu povedať a poradiť. Tie fúzie a akvizície, tak som spomínal, to je niečo, čomu sa venujem v podstate posledných, 10-15 rokov, skoro na dennej báze, takže to tam relatívne som doma, takže keby niekto v tejto oblasti niečo potreboval poradiť. A opäť, to je veľmi široká, komplexná téma od daňovo, právno, finančných, ale hlavne ako tie transakcie štrukturovať. To je taká malá alchymia alebo mágia a každá tá situácia je relatívne unikátna. Hej? Takže tam si viem predstaviť, že rôzni majitelia firiem, keby o niečom takom rozmýšľali, tak sú rôzne spôsoby, ako sa tie transakcie dajú robiť. Takže áno, môžeš si zaplatiť drahých konzultantov, alebo sa podebatuješ v Grow Clube. Čiže to je taká druhá. A možno poviem ešte takú tretiu. A to je tiež len, by som povedal, že dneska už trochu viac hobby, ale ja som sa dosť času, ale to už je fakt 10 rokov dozadu venoval, ale napriek tomu aj stále dneska sa s tým stretávam. Compensation a performance management, čiže stanovovanie cieľov pre management alebo pre rôzne úrovne riadenia a tak, aby to malo nejakú hlavu a petu a istú koncepciu, nech to podporuje v ideálnom stave danú stratégiu danej firmy. Takže akou formou potom preferuješ, aby si bol kontaktovaný, keď by sa niekto v týchto oblastiach chcel poradiť? Ako keby ja som v tomto relatívne flexibilný, takže ak niekto by mal záujem sa na nejakú otázku opýtať, tak buď nech sa na mňa nakontaktuje, alebo cez vás nech sa na mňa nakontaktuje. Dobre, čiže normálne asi znamená cez LinkedIn napríklad. Buď, alebo u nás cez Grow Club aplikáciu. Jasne. Dobre, super. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Forbes Grow Club. Zdieľanie reálnych skúseností a know-how z biznisu s cieľom zodpovedného a udržateľného rastu.